chcel vyradiť z bodu rokovania bod vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra, nakoľko mestským zastupiteľstvom na 9.12.2014 bolo prijaté a schválené uznesenie 210/2014 spolu aj s prílohami, kde boli odsúhlasené podmienky pre uchádzačov na daný post. Tieto upravuje zákon a podmienky, ktoré boli riadne schválené, riadne prijaté mestským zastupiteľstvom, sú v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, sú diskriminačné a protizákonné. V zmysle zákona 211 roku 2000 som vyžiadal podklady, respektive podmienky z okolitých miest, ako sú Hlohove, Tlopodo, Trnava, Nitra či Galanta, kde oproti našim podmienkám na post tento, ktorý budeme obsadzovať, sú ich podmienky, dá sa povedať, benevolentné. Ani zďaleka nemajú také nároky, ani my. Z dôvodu upozornenia diskriminácie protizákonnosti bola osporená aj Transparency International, kde ich stanovisko je, citujem, po preštudovaní priloženého uznesenia sa domnievam, že príslušný okresný prokurátor mohol toto uznesenie napadnúť ako nezákonné. Kvalifikačný predpoklad pre hlavného kontrolóra obci stanovuje zákon 369 z roku 90 o obecnom zriadení a samostatné obecné zastupiteľstvo nemôže tento kvalifikačný predpoklad upravovať ani v zmysle sprísňovania, ani naopak. Zákon hovorí o jedinom kvalifikačnom predpoklade, tým je ukončené minimálne odborné vzdelanie. Z toho dôvodu apelujem na poslancov mestského zastupiteľstva, aby sa nehlasovalo o voľbe kontrolóra, ale aby bolo prijaté uznesenie, ktoré je stále platné, zrušené, bola by vyhlásená nová voľba hlavného kontrolóra a kde by boli podmienky stanovené tak, ako ich ukladá zákon, aby neboli diskriminačné, aby neboli v rozpore s ústavou Slovenskej republiky ani s zákonmi, lebo toto uznesenie, ktoré je stále platné, také je. A z toho dôvodu, že sa domnievam, že tieto podmienky sú v rozpore so zákonom, som na 6.2.2015 podal podnet na okresnú prokuratúru v Galante na preskúmanie zákonnosti uznesenia 210 roku 2014 spolu s jeho prílohami a mám za to, že toto uznesenie bude navrhované na to, aby bolo zrušené. V tom prípade, že by bola voľba kontrolóra vyhlásená, bola by platná a kontrolór by bol zrušený, mohlo by prísť k takému stavu, že uznesenie, v prípade, že bude zrušené, bude vyhlásené kontrola neplatné, kontrolór bude vo svojej funkcii protizákonné a tým pádom môže prísť v rozporu s tým, že dostáva protizákonné peniaze. Môže sa dostať mesto do súdneho sporu. Ďakujem, ďalší názor v poradí. Mne sa páči. Pán Veselický, faktická. Všetci prihlášení uchádzači splnili zákonom stanovené podmienky, preto sú zavolaní, preto sú pripravené ich mená na volebných lístkoch a preto ja navrhujem, aby sme voľbu uskutočnili. Takže pôjdeme do rady po všetkých týchto pripomienkach, ktoré doplňajú alebo menia rokovací. Ja, pani Isak, faktická. Pána Hanusa, nech sa páči. Je vôbec problém, že môže byť diskusia o tých základe veci, ktoré spravujú sa do diskusie. Na pána Hanusa, ja vzdielam podobný názor a uvidíme v tom, že áno. Pretože ak by sme voľbu uskutočnili dnes, nemusíme aj zvoliť kontrolóra. Ten postup, ak pripustíme voľbu, v prvom kole nezíska, kto ho získa, je zvolen. Nezíska, v druhom kole. Najväčší. A nakoniec, ak by aj bol rovný počet hlasov do zákona, ako tu slova losuje. To znamená, zvolili by sme, ak pripustíme voľbu na tomto zastupiteľstve, zvolili by sme kontrolóra v mysle uznesenia, ktoré bolo zverejnené, ktoré bolo vyhlásené a také, ktorého sa ľudia, obyvateľia, občania vyhlásili. A tu mi pripadá, že vlastne máme tri kategórie záujem. Prvý záujem to mysle uznesenia je ten, ktorý stojí to bola pokiaľ pokoste komisie jedna osoba. Aj to, čo sme určili, aj tu práca. Druhý záujem sú tí, ktorí ste vy teraz prizvali, pripustili. Inapriek tomu, že uznesenie je také, aj keď ho možno považovať za nezákon. Ale navyše, podľa môjho názoru opatrím, sú tu ešte iní anonimní záujem, ktorí sme upravili, možno, lebo keď si preč
tie voľnejšie podmienky sa prvýkladne. A ja som našiel na web 12 boli také, že áno, aj by sa prihlásili. Takže tu je ešte iná kategória a vyvoláva to asi to, že ak pripustíme Bohu, zvolíme, môže ten, kto ich sa aj neprihlásil, pochybiť túto Bohu. On teda bude vychádzať z toho, on sa nemusel prihlásiť, ale jeho práva musel ustaviť. Pri rovnosti podmienky každého občana mohli byť tým musieť to, mohli byť tým musieť si to. Samozrejme, o tejto otázke musel rozhodnúť. Ktorý ho
boli, myslím, že to bolo mesto Kvatošin či Trebišov, ktorí podobný prípad riešili, ale i keď zase riešili len otázku minimálneho vzdelania, oni neriešili otázku tých ďalších predpokladov, ktoré sme stanovili. Dovtedy som si myslel, že áno, môžeme to vtedy, ale po tomto rozhodnutí najvyššieho súdu je zrejme, že naozaj zastupiteľstvo nemôže, preto je to podľa mňa dôvodné, ak môžem povedať, zrušiť to uznesenie v celom rozsahu, aj tie podmienky a vyhlásiť novú voľbu v zmysle zákona 40 dní vopred plus tých 17 dní plus podmienky stanoviť. Ďakujem. Pane Sarvanty, hovoríš o tom, že v tom tvrdošine tých ľudí nepozvali a upreli im právo zúčastniť sa. Takže to sú dve rozdielne veci, čo sa u nás nestalo a necháme na poslancov, ako budú hlasovať. Pán Kurbel, ešte faktická, uzatvárame a hlasovať o tým prípadom. Pán prednosta, vy ste zase múdrejší ako zákonodárca. Zákonodárca jasne stanovil podmienky. Jedna z tých podmienok, ktoré my sme stanovili, je napríklad občan Slovenskej republiky. V tomto štáte, ktoré členom Európskej únie, je takáto podmienka nepriateľná. To je úplne jasné každému, len vám nie. Pán Kurbel, potom chceme mať tu na kontrolera, ktorý bude z Košíc, alebo bude zo Zimbabwe, alebo rád by som pochopil to, čo hovoríte. Takže myslím si, že ideme ďalej, ideme hlasovať. Nech sa páči, ideme hlasovať. Ideme do radu pripomienky k programu. Doplnenie, aby mohla vystúpiť firma Sika, tam aby aj vyzdávali tie otázky na nich. Nech sa páči. Potom zaradíme do toho. Takže poprosím, hlasujeme o tom, aby tá firma Sika mohla vystúpiť. Prezentujte sa. A sú ľudia? A vyradenie bodu číslo 3, voľba hlavného kontrolóra na rube pán Hanus. Prezentujte sa. Takže rukujeme podľa rokovacieho poriadku s vypustením bodu 20. A teraz si odsúhlasíme celý program s týmito zmenami, ktoré sme si odsúhlasili. Takže
Toto je za to, aby sme rokovali v tom smysle, ako sme si to schválili s týmito doplnkami. Prezentujte sa. Hlasujte. Schválili presne tak, ako sme si ho doplnili o tieto body poslancov. Prejdeme aj k voľbe hlavného kontrolóra, takže dáme prezentáciu jednotlivých účastníkov, ktorí sa tejto voľby zúčastnili a prihlásili. Takže poprosím, aby išla prezentácia.
že prvý má 5 minút, prvý záujemca, prvý kandidát pani Horvátová, 5 minút, nech sa páči potom. Ďalší, nech sa páči. Vážené dámy poslankyne, vážení páni poslanci, vážený pán primátor, vážení prítomní. Končí sa obdobie 6 rokov, počas ktorého som pravidelne pred vás predstupovala s výsledkami svojej práce. Práca kontrolora musí byť nestranná, neosobná, odborná a presná. Mojou snahou vždy bolo, aby aj výsledky práce boli nositeľmi týchto prívlastkov. Dnes pred vás predstupujem v inej pozícii. Uchádzam sa o možnosť pokračovať v tejto práci počas nasledujúceho funkčného obdobia a tu je trošku priestoru na to, aby som sa prezentovala svojimi osobnými názormi a informáciami. Volám sa Zuzana Horvátová, mám 48 rokov. Mesto Sereď, v ktorom žijem, od narodenia mi dalo veľmi veľa. Mala som šťastie v partnerskom vzťahu, ktorý prerastol do vzťahu manželského. Mám teraz už dve dospelé deti. 2 roky som nositeľkou čestného titulu stará mama. V Seredi som získala množstvo priateľských vzťahov a nepochybne aj vzťahov profesionálnych. Mám ukončené vysokoškolské vzdelanie na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Rokom 2015 sa začína 30. rok môjho pracovného života. Som vďačná za to, že môžem aj ja niečo tomuto mestu dať, svojou prácou, ktorou je okrem vykonávania kontroly, aj pomáhanie občanom mesta, ktorí ma požiadajú o pomoc pri riešení svojich osobných problémov. Od prvého kontaktu s prácou v samospráve v roku 2003, kedy som bola prvýkrát do tohto fenoménu vtiahnutá a zvolená za hlavnú kontrolorku, ma nadšenie pre riešenie vecí verejných neopustilo. Práca kontrolóra svojim charakterom iste nepatrí medzi najobľúbenejšie. Kontrolór je ten, ktorý poukazuje na chyby iných. Myslím si však, že je veľmi dôležité, ak je sama kontrola vnímaná ako snaha o zlepšenie a skvalitnenie práce manažmentu. Tak totiž vnímam kontrolu ja. Ako spoluúčasť na procese riadenia mesta s veľkou zodpovednosťou za každé kontrolné zistenie a maximálnou ústrojovosťou ku všetkým otázkam. Kontrolór musí byť predovšetkým vybavený odbornosťou, trpezlivosťou a nadhľadom. Len vtedy je šanca na to, že sa podarí dobrá spolupráca s kontrolovaným subjektom, ktorý nevždy ústretovo prijíma kritické slova. Sústreďovala som sa na najdôležitejšie otázky života samosprávy a myslím, že môžem považovať za úspech okrem iného aj to, že sa pod mojim neustálym zdôrazňovaním dôležitosti kontroly a podporou mestského zastupiteľstva podarilo odstrániť veľmi veľa nedostatkov a čo je najdôležitejšie, prijalo sa množstvo účinných opatrení, aby sa zabránilo ďalším nedostatkom v budúcnosti. Z vlastnej praxe kontrolóra môžem povedať, že práca v samospráve je veľmi náročná. Samospráva je živý organizmus, ktorý musí reagovať na potreby našich občanov veľmi pružne. Mojím zámerom je naďalej vykonávať túto prácu tak ako doteraz a to o všetkom informovať mestské zastupiteľstvo, o čom som sa pri výkone svojej práce dozvedela. A to je zároveň cieľ mojej práce pre nasledujúce funkčné obdobie, a verím, že spoločným prístupom s vami, mestské zastupiteľstvo, ako aj s vami, pán primátor, sa nám podarí zabezpečovať pre Serečanov tie najlepšie podmienky pre život v našom meste. Ďakujem. Ďakujem. Nejaké otázky, nech sa páči, pokiaľ sú na pani Horvátovú. Pán Kurbel. Pani Horvátová, bol by som nerad, keby ste si myslela, že mám niečo proti vám, nie, len celé to také menšie kocúrkovo. A preto sa chcem spýtať, ste jediný
jediná, ktorá splnila podmienky. Myslím, že zo štyroch. Áno. A zaujímavé, že zastupiteľ to pripúšťa ďalší krok, aby sa tu vyjadrili, ale sa s nimi oni bude hlasovať, hoci teda podmienky nesplnili. Vy ste jediná, ktorá ich splnila. Ja sa pýtam, ak nebudete vy zvolená, čo ste jediná splnila podmienky, a bude zvolený ten, ktorý podmienky nesplnil. Ako sa zachová? Dáte to na prokuratúru, alebo sa budete na to len tak dívať? Na vašu otázku môžem odpovedať tak, že zákonom stanovené podmienky splnili všetci uchádzači. Čítala som zápisnicu, ktorá je zverejnená. Neboli splnené osobitné podmienky stanovené mestským zastupiteľstvom. Tie sú tam vycitované, ktoré boli. Zákon hovorí o dvoch zákonných podmienkach, ktoré boli splnené. V tom prípade sa ale pýtam, na čo ich mestské zastupiteľstvo prijalo a tým pádom tvrdím, že by mohlo riešiť ďalších 20 ľudí, ktorí by sa boli prihlásili, keby takto neboli stanovené podmienky. Keďže boli stanovené tak, ako boli, tak si povedali, že to nemá zmysel, lebo tie podmienky nesplňa. Ja si myslím, že je to názor pána poslanca, takže pokračujeme ďalej. Nejaké ďalšie otázky? Mňa sa pýtate, že prečo mestské zastupiteľstvo schválilo podmienky? Nejako sa nezachovám, nebudem dávať nič na prokuratúru. Všetko? Ďakujem, máš, že to všetko. Ďakujem, pani Horvátovi, poprosím, keď poslal pána prívoznika. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, vážení prítomní. Dovoľte, ak som sa predstavil, som prívozník, mám 57 rokov, som ženatý, mám dve zaopatrené deti a som občanom svetového roku 1961, skončil som vysokú školu ekonomickú a pracoval som postupne od roku 1981 ako obchodný zástupca do roku 1991, neskôr do roku 2008 ako riaditeľ daňového úradu Seredy a od roku 2008 pracujem ako kontrolór komplexných daní veľkých daňových subjektov v rámci Slovenskej republiky. Tie moje pracovné, z mojich pracovných skúseností by som chcel poukázať na určité skúsenosti z oblasti obchodu, ešte za starej éry z oblasti obchodných vzťahov a strednej úrovni prevádzkovania obchodnej siete. Neskôr to bolo zabezpečenie riadenia, výkonu, správy a kontroly daní, plnenia príjmov štátnej rozpočtu v rámci pôsobnosti daňového úradu Sereď, ale aj zabezpečenie všetkých ostatných personálnych, ekonomických, hospodárskych agent v rámci fungovania daňového úradu ako takého. A od roku 2008 je to výkon kontroly veľkých komplexných daňových subjektov, ako napríklad Bežok, Slovenské elektrárne, Jaslovské Bohunice a podobne. V tomto období mám aj určité znalosti a absolvované kurzy a certifikáty v oblasti manažerských zručností, v oblasti ovládania počítača, to je to základná verzia Európskeho unického preukazu na počítače, ale mám aj certifikát z medzinárodných účtovných štandardov IFRS. Som vodič, ovládam základy anglického a ruského jazyka. Chcel by som ešte poukázať na to, čo by som vedel ponúknuť na tejto funkcii. Sú to dlhoročné skúsenosti v riadení, ale sú to aj bohaté skúsenosti v oblasti kontroly, komunikačné schopnosti,
skúsenosti zjednania s orgánmi verejnej štátnej správy, s policajným zborom, so súdmi, s prokuratúrou. A sú to aj mimoriadne bohaté skúsenosti s poznatkou, s kontrolou u významných daňových subjektov. Mám skúsenosti v platnej právnej legislatíve, dokážem sa orientovať v tejto legislatíve a určite v podstate reagovať. Čo by som vám chcel ponúknuť a čo chcem dosiahnuť ako hlavný kontrolór? Mimo plnenia hlavných úloh, ktoré vyplývajú zo zákona o obecnom zriadení, by som chcel sa zamerať na prácu kontrolóra pri takom včasnom odhaľovaní možných odchyliek od platných právnych noriem, navrhovať účinné opatrenia a takto by som chcel chrániť v podstate mesto od nejakých škôd, ktoré by mohli byť napáchané nejakou nehospodárnosťou, neefektívnosťou a nejakou a vyvolávať tak nedôveryhodnosť občanov pri využívaní verejných prostriedkov. Chcel by som sa nejako aktívne zúčastňovať už pri príprave materiálov v rámci komisií, ktoré predkladajú materiály do mestského zastupiteľstva a mojou predstavou je aj nejaká úzka spolupráca s jednotlivými oddeleniami mestského úradu pri príprave vnútorných noriem. Na záver by som chcel povedať ešte dve veci. Uvítal som toto stretnutie a som presvedčený, že vás moja táto krátka prezentácia oslovila. Možno vás zaujali tieto moje myšlienky a predstavy pôsobenia ako hlavného kontrolóra mesta. A ešte by som chcel povedať jednu vec. Prišiel som sem s takou obavou, lebo aj s určitou obavou som podával prihlášku tejto voľbe, vzhľadom na tie podmienky, ktoré tu nám boli. Vážim si, že napriek tomu, že som tieto podmienky nesplnil, dostal som možnosť vystúpiť na tomto mestskom zastupiteľstve, ale mám trošku také obavy, že už možno ten záver alebo takéto stanovenie týchto podmienok a ich nesplnenie z mojej strany môže byť aj prekážkou v mojej ďalšej voľbe. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem, nech sa páči, pokiaľ máte otázky na pána Prívozníka, môžem sa opýtať. Pán Prívozník, ja vám chcem povedať, že vy si tie podmienky splnili, pretože to boli zákonné podmienky, ktoré ste vy všetci štyria splnili. To je rozdiel. A na tých záleží, ale keď sa poslanci rozhodnú, že chcú ešte niečo navyše, požiadavky, to deklarovali, ale v tých svojich požiadavkách, v tom schvaľovaní tohto uznesenia, ale vy ste tie podmienky splnili, takisto ako traja ostatní. Nech sa páči, otázky. Ak sa nechce nikto nič opýtať, ďakujem pekne, pán Prívozník, poprosím, keby ste pozvali pána Františka Veselicu. Ďakujem pekne, ďakujem ešte všetko. Robotník, národný podnik Sereď, kde som robil najprv robotník a potom som tam robil
majstra, nakoniec som skončil ako veľký majster. Keď sa Nikolovka zatvorila, tak som skončil ako veľký majster, bol som nezamestnaný. Jeden čas som sa venoval policajnej práci, skoro rok na úrade, na úrade vyšetrovania v Galante. Odtiaľ som odišiel, robil som v súkromných firmách, potom som to skúšal na misii v Chorvátsku, kde som bránil svetový mier. A keď som sa vrátil odtiaľ, tak pre technika inžiniera, jak si v tej dobe divokej nebolo žiadne voľné miesto, tak som zmenil svoje zameranie na štátneho úradníka. Nastúpil som v roku 1998 na okresný úrad do Galanty na oddelenie alebo odbor vnútornej kontroly, kde som teda prešiel všetkými potrebnými školeniami a do zákonov o kontrole štátnej službe, o sťažnostiach a petíciách. A tam som vykonával funkciu kontrolóra až do roku 2004, keď pán Nižňanský spravil zmeny, že sa zrušili okresné úrady. Potom som prešiel na krajský úrad do Trnavy, na odbor priestupkov, kde som bol ako odvolací orgán pre Trnavský kraj. V roku 2007 sa aj krajské úrady zrušili, tak som odišiel na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, kde som zase robil na odbore priestupkov ako odvolací orgán, tentokrát pre celé Slovensko. Keďže dochádzanie do Bratislavy mi totálne nevyhovovalo, tak som využil príležitosť, že v roku 2009 sa otvárala expozitúra Trnava na najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky, kde som sa teda prihlásil a bol som prijatý. Tam som takisto som sa vrátil vlastne ku svojej kontrolorskej činnosti. Počas prvých dvoch rokov, lebo väčšina osadky tam bola nová, zobraná zvonku, tak sme boli školení zo všetkých možných zákonov, firmou KPMG z Košíc. Strávili sme v zasedačke rok a pol, skoro pomaly, každý druhý týždeň, 5 dní. Ale myslím, že to malo nejaký svoj účel, že sme teda boli vyškolení, jak sa patrí. V tejto práci na NKÚ pracujem už teda 6 rokov, 6. rokom teraz a moja kvázi špecializácia, alebo nemôže byť každý odborník na všetko. Máme to tak podelené také sekcie, akože máme ekonomky, máme právnikov a moja špecializácia je samospráva. Takže v podstate som, dá sa povedať, na druhej strane barikády od toho hlavného kontrolóra, lebo od toho 2009. roku som bol na kontrolách v mestách Trnava, útvar hlavného kontrolóra, ako som kontroloval účinnosť vnútorného kontrolného systému, takisto som kontroloval vnútorný kontrolný systém na Trnavskom samosprávnom kraji, v meste Leopoldov, v meste Sládkovičovo a meste Hlohovec. Popri tom som vykonal kontroly asi na 10, možno aj viac, to sa nedá ani počítať na tie roky na obciach, kde som bol na kontrolách teda samozrejme majetku a hospodárenia obce a tiež toho vnútorného kontrolného systému, hlavných kontrolórov, ich činnosť, ich povinnosti, či si ich plnia alebo neplnia. Tým som chcel teda povedať, že ak by som bol teoreticky zvolený na funkciu hlavného kontrolóra, tak by som sa prešiel akoby na tú opaknú stranu a mohol by som očakávať, že niekto z mojich kolegov z NKÚ príde skontrolovať mňa. Myslím, že z profesného životopisu by to mohlo byť všetko. Väčšina ľudí, ktorí tu sedia a vidím na nich, tak ma poznajú, ma dám aj od malička, takže niečo o osobnom živote. Aby boli nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči, pokiaľ sa chce niečo opýtať pána Veselického a priestor. Sú nejaké otázky? Dámy páni. Ak nie sú, pán Veselický, ďakujem veľmi pekne. A my pristúpime k vlastnej voľbe kontrolóra. Bude to tajné hlasovanie, ktoré sme si zvolili, alebo sme si zvolili uznesením. Pani Adamčíková povie presný postup. Nech sa páči.
Takže volebnú komisiu sme si zvolili na začiatku zasadnutia. Volebná komisia si zo svojich radov zvolí predsedu. Každý poslanec obdrží takýto hlasovací lístok. Tu na je volebná stránka. Nech sa páči, takže do tejto volebnej stránky budete vkladať. Na hlasovacom lístku udeli každý poslanec hlas najviac jednému kandidátovi a to zakružkovaní poradového čísla. Takže v prípade nezakružkovania ani jedného poradového čísla alebo úpravy hlasovacieho lístka dopísaným škrtaním či iným spôsobom znehodnocovaním je tento lístok neplatný. Hlasovací lístok vloží každý poslanec osobne do označenej volebnej schránky. Môžeme si dať na to nejaký časový limit, 10 minút, takže 10, takže, no, tak na samotnú voľbu vám stačí 5 minút, áno, že to tak trošku vhodíte a potom sa stretne komisia. Ja tu mám samozrejme predpripravené na všetky alternatívy, som sa pripravila, takže mám tu predpripravenú aj správu. Takže potom komisii môžem dať k dispozícii, aby sme sa zbytočne nezdržiavali. Doplnia sa počty, ktoré sa teda získajú otvorením volebnej stránky a predseda komisie bude interpretovať výsledky tejto voľby. V prípade, že sa uskutoční druhé kolo, aj na túto alternatívu samozrejme všetko pripravené, hlasovacie listy sa vyrobia a teda na tejto istej schôdzi pokračuje druhé kolo. V prvom kole je víťazný ten kandidát, ktorý získa nadpolovičnú väčšinu všetkých hlasov, teda 10, najmenej 10 hlasov poslancov. V prípade, že sa tak nestane, nastáva druhé kolo voľby a tam je víťazný ten kandidát, ktorý získa najväčší počet platných hlasov. Takže takto by to bolo. Nejaké otázky, pán Kurbel? Nech sa páči. Takže poprosím komisiu a pani Adamčíku. Komisia, keď prišla, s pánom Adamčíkom rozdávať. Takže nejaký 10 minút prestávka, pokiaľ to komisia vyhodnotí, tak 10 minút sa potom stretneme späť. Komisia sa môže dozadu podotať v zasadačke a tam vyhodnotiť výsledky voľby. Ešte poprosím, keby ste ostali na tých miestach, aby vám mohli dať hlasovacie lístky. Hodíte do urny a potom čakáme 10 minút, kým komisia vyhodnotí.
Ďakujem, pán kolegyňa, poprosím návrh na uznesenie. Na svojom zasadnutí dňa 12.2.2015 prerokovalo a konštatuje, že na voľbe hlavného kontrolóra mesta Senec sa zúčastnili títo kandidáti. Ako prvá magistra Zuzana Horvátová, druhý inžinier Jozef Prívodník, tretí inžinier František Veselický a mestské zastupiteľstvo volí Zuzanu Horvátovú za kontrolórku mesta Senec so začiatkom funkčného obdobia dňa 1.4.2015 so získaním počtu hlasov 11. Ďakujem.